5 chýb, ktoré som robila na začiatku ako UGC tvorca a stáli ma stovky eur. Nevedela som, kde hľadať značky, ako im napísať a čo im vlastne ponúknuť. Aj keď som už nejakú značku oslovila, nikto mi neodpisoval. Nepoužívala som licenciu do reklamy a tak som zbytočne prichádzala o peniaze. Nevedela som, ako si budovať svoju osobnú značku a tak mi zbytočne unikalo množstvo spoluprác. Nemala som prehľad o tom, aké mám povinnosti, keď fakturujem do zahraničia a to ma mohlo stať stovky eur. Nevedela som, ako mám vyjednávať a tak som často prijala nižšiu ponuku len preto, aby som vôbec mala spoluprácu. Dnes už tieto chyby nerobím. Vybudovala som si systém, ktorý mi dlhodobo funguje a prináša výsledky. A celý tento systém som spracovala do môjho nového online programu. Je to praktický sprievodca pre každého, kto chce začať tvoriť obsah pre značky a zarábať tým. Začneš tam, kde som kedysi začínala ja, ale pôjdeš oveľa rýchlejšie a bez zbytočných chýb. Program je práve teraz v predpredaji za zvýhodnenú cenu. Ak ťa UGC láka a nevieš, kde začať, napíš mi do komentára UGC a pošlem ti bližšie info.